Nespokojný rodič údajne už rok ohovára učiteľku po obci. Ja nemám prečo ani odchádzať, ja nemám prečo im ustupovať, ja nevidím dôvod. Diagnóza z minulosti mu zmarila pobyt v kúpeľoch. Aj keď to bolo pred 13 rokmi, rovno som bol odpísaný. Dovidenia. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás Občan za dverami. V nedeľu popoludní na Jednotke.